Znečistený ventil vám narobí toľko starostí a problémov, takže tá malá čiapočka, ktorá ho ochráni, je vynikajúci doplnok, ktorý by mal byť na každom jednom autoventile. Štandard, klasické, malé, oválne, ktoré sa len našrubujú, aby uzatvorili prístup k samotnému ventilu. Existujú špeciálne, ktoré zobrazujú aj tlak, ktorý je vo vnútri. Je to taká špecifická záležitosť, nie každému sa to páči, nie každý to potrebuje, ale pre tých, ktorí to chcú, máme. Už dlhší čas sme sa snažili zohnať niečo, čo od nás zákazníci chceli, avšak nebolo to k dispozícii. Taková blbosť, kovová čiapočka ventilu, avšak vrchná časť obsahuje šrubovák. Kto si bude kupovať špeciálny kľúč, keď existujú už roky, 10 ročia takéto špeciálne hlavičky ventilov? Určite množstvo z vás ešte možno z čias socializmu pozná tieto hlavičky ventilov a dlho boli nedostupné. Minimálne 4-5 rokov som sa ich snažil zabezpečiť u rôznych dodávateľov, teraz ich už máme. Ak ste teda takúto hlavičku ventilu hľadali, už ju máme na sklade, nájdete ju v našej širokej ponuke.